V dnešnom videu si povieme 3 dôvody, prečo je dôležité alebo dobré písať si denník a prečo sa pritom nemusíte cítiť ako malé dievčatko. Týchto dôvodov je určite viac, ale ja osobne som prišiel iba na tieto a keby som si ich vymýšľal viac, boli by jednoduché, opakovali by sa, alebo by boli tak očividné, že by ste sa určite trieskali do hlavy. Číslo 1. Je to výborná terapia. Určite ste už niekde čítali alebo počuli, že keď si zapíšete myšlienky na papier, dokážete sa cez ne preniesť, aj keď to boli zlé spomienky a podobne. Naozaj to funguje, ja osobne si väčšinou zapisujem, čo sa stalo cez deň až večer, aby som si trošku utriedil hlavu a ľahko zaspal. Určite sa snažte písať čo najviac a čo najpodrobnejšie. Či už detaily toho, ako ste sa cítili, alebo nejakých udalostí z daného dňa. Rovnako je veľmi príjemné vrátiť sa o pol roka na začiatok a prečítať si, čo sa dialo počas jednotlivých dní a trošku si zaspomínať. Väčšinou sa zasmejete, pretože si uvedomíte, že aj keď sa vám vtedy tie problémy zdali neskutočne vážne, o pár mesiacov by ste na ne, bez toho aby ste si ich zapísali, zabudli, pretože ste to tak či tak zvládli. Číslo 2. Budete mať viac nápadov. Nie, nápadov nebudete mať viac, ale zároveň áno. Každý z nás má niekedy naozaj super nápad a niekedy naozaj blbý nápad. No zapamätáme si ich iba zo pár, či už dobrých alebo zlých. Tým, že si denník budete nosiť stále so sebou, si budete ľahko zapisovať každý nápad, čo vám napadne. Či už je dobrý alebo zlý, sa uvidí. Niekedy to môže byť na prvý pohľad zlý nápad, ale o pol roka sa môžete ocitnúť v životnej situácii, kedy sa aj ten naozaj blbý nápad niekedy hodí. Číslo 3. Budete rásť a zlepšovať sa. Ako som už spomenul v prvom bode, denník je výborný spôsob na zlepšovanie svojho života. Každý deň do vášho denníka pribudne niečo, čo ste v daný deň spravili dobre alebo zle. Možno oboje. To je za rok 365 príležitostí niečo zlepšiť. Je veľká šanca, že ak si zapíšete niečo, čo ste urobili naozaj zle a mrzí vás to, na budúce to nespravíte. Ak náhodou vráte sa k prvej zmienke o tejto zlej veci a spomente si, prečo ste to urobili a prečo ste s tým neprestali. Zapisujte si naozaj všetko. Ako sa cítite, čoho sa bojíte, čo by ste chceli a podobne. A určite si neklamte. Zo začiatku som robil tú istú chybu aj ja. Snažil som sa, aby bol môj denník vhodný, aby bol pekný a aby aj ten obraz o mne v ňom bol naozaj pekný. Nemalo by to tak byť. Ten denník nebude čítať nikto iný a vy musíte byť naozaj úprimní. Napíšte si tam všetko. Napíšte si tam aj každú temnú myšlienku, ktorú máte. Musíte zistiť, aké myšlienky máte, aby vás nepohltili. O tom urobím tiež niekedy video. Toto bolo všetko z dnešného videa. Do komentárov napíšte, ak si píšete denník a ak nie, je najlepší čas začať. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.